6 hodín 52 minút. Dnes je Medzinárodný deň vodiacich psov. Pripomína sa už 10. raz a pripadá na poslednú aprílovú stredu. Dobré ráno, nerušíme. A tak sme sa dnes ráno rozhodli zatelefonovať šikovníkom, štvornohým kamarátom, ktorí pomáhajú našim poslucháčom, ktorí potrebujú pomoc. A títo naši poslucháči sú pani Edita Kocúrková z Levoče spolu s manželom Mirkom. Dobré ránko želám. Dobré ráno všetkým poslucháčom Rádio Regina. Ale my musíme ešte doplniť vašu rodinnú zostavu, pretože tu tvoria aj 3 vodiace psy. Je to Tinka, ktorá je už na dôchodku, ste mi prezradili, Barney a takisto Tommy, to sú ešte aktívni pomocníci, títo dvaja. Presne tak. Aké ste mali ráno, ako sa u vás začína deň, ktorým zvukom? Ktorým zvukom vstávaních, mrveních našich psov. Čiže treba ísť venciť. No, vy ste mi spomínali, že zaklapne u vás varná konvica. A presne. A vtedy už vaši 3 kamaráti vedia, že sa zapne a vtedy momentálne, už to znamená niečo aj pre nás, treba nás aj vyvenciť. Vaši pomocníci museli urobiť aj veľmi ťažké skúšky, skôr ako sa dostali k vám do domácnosti. V čom všetkom robili testy? Presne tak, naši vodiaci si musia ovládať v prvom rade poslušnosť, potom prekážky, označiť schody, dvere, čiže majú toho dosť a sú to veľmi šikovní pomocníci, pretože naozaj či kontajner, či lavičku ukázať, či ukáž dvere Tommy. Keď ideme do mesta, tak fakt tí psi pomocníci veľmi krásne pracujú, pomáhajú. Ale nielen oni robili skúšky, ale takisto aj vy ste museli preukázať, že môžete pracovať s takýmito psíkmi. Určite v prvom rade, keď chcete vodiaceho psíka, musíte mať aspoň tú základnú orientáciu, kde sa pohybujete. Čiže v našom meste každý, kto má vodiaceho psíka, by mal ovládať tú orientáciu, pretože vlastne tie povely dávate psíkovi vy. Napríklad doľava, vpravo, ukáž dvere. Čiže vy už približne by ste mali vedieť, kde sú tie dvere a ten psík vám ich musí ukázať. Vy to znamená, že vy máte tak povediac v hlave mapu mesta? Áno. Je to iné v cudzom prostredí, pretože tam potrebujete oči, ale pokiaľ sa týka nášho mesta, som veľmi rada, že môžeme byť aj samostatní s našimi psíkmi. Neviem si predstaviť napríklad takú vašu cestu na mestský úrad. Ako ráno sa zobudíte a poviete Tomimu alebo Barneymu, tak dnes pôjdeme na mestský úrad. Hľadaj mestský úrad? Nie, v jednom prípade. Dáme mu postroj, oni sa veľmi tešia, lebo radi pracujú. A už im dávame povely na mestský úrad. Vpravo, doľava, dvere. To není len tak, že poviete, ideme na poštu a ten pes. Nie. V prvom rade vy musíte toho psa navigovať, kam potrebujete ísť. A on vás upozorňuje na prekážky, ktoré máte po ceste? Na schody, na obrubník zastaví. Každú prekážku cez cestu, prevádzanie cez cestu, ukáže zebru a tak ďalej. Je toho dosť. No a neviem si predstaviť ani takú jednoduchú vec, ako napríklad je ísť vysypať smeti. No tak to si ho naučíte. Idete raz, tam mu dať odmenu, pochválite ho. To je fešák Tommy. A on tým pádom, že to prejdete s ním, už automaticky poviem, zoberiem ho na vodítku. Tommy, poď, ideme, hľadaj kontajner. Takže takým spôsobom. A ten pes sa naučí. Ja chcem len povedať, že tie základy, ktoré on má, čiže Barney alebo pes, Tommy, to je
vďaka našim cvičiteľom, ktorých by som najmä chcela pozdraviť, Zdenku Čermákovú, našu Zdenku a Jarka Čermáka, od ktorých máme týchto psíkov, ktorí naozaj urobili maximum preto, aby tí psi pracovali krásne. To znamená, že vodiaci psíci chodia aj do školy? Áno, samozrejme ako deti. Predtým, ako sa dostanú do rodín. Dorozumievate sa s nimi aj zvukovo? Napríklad počúvajú nás teraz Tommy, Barney a Tinka? Ako myslíte, že zvukoval? No, napríklad, že či vás upozornia aj štekaním na niečo, keď niekto zazvoní pri dverách. Áno, keď niekto zazvoní, tak Tommy a Barney, to sú takí spoločníci, tak povedia, už ide niekto, už proste, áno, toto upozornia. Upozornia na to, že už niekto ide po schodoch, že sa niekto blíži. No a napríklad vedeli by pozdraviť aj našich poslucháčov Rádia Regina teraz ráno? No skúsime, či sa Barney, či sa dobre zobudil, tak uvidíme, či pozdraví Barney. Ten je taký... Tak Barney, dobré ránko. To bol Barney. No dobre sa zobudil. Takže zdá sa, že budete mať dobrý deň. Pekný deň. A máte aj dobré ráno teraz spolu s vami. Vďaka vám ho máme aj my. Ďakujeme. No a posielame aspoň takú symbolickú bombonieru ku Medzinárodnému dňu vodiacich psov vašim 3 kamarátom, a to je Tinka, Barney a Tommy. Ďakujem a ja prajem všetkým mojim kolegom, ktorí majú vodiacich psíkov veľa šťastných kilometrov s našimi štvornohými pomocníkmi. Tak to bola pani Editka Kocúrková z Levoče. Predpokladám, že spolu s vami je tam aj váš manžel Mirko a ich 3 vodiace psy, ktoré sme počuli v podaní Barneyho, Tinka, Barney a Tommy.